Chodím ja šaškovať na ulicu, vyzliekať sa do náha a tak ďalej a sexovať na chodníky? Nechodím. To je proste chore od... Chránený pred diskrimináciou, však oni diskriminujú nás. Toto neuznávam. Nastala nejaká porucha, psychická alebo niečo. Dvaja páni si idú adoptovať decko. Nikto ich neodstrkuje, to je umelo vytvorené. Čaute, som Rišo, študujem na strednej zdravotníckej škole Kokočinovie 40 v Košiciach a pracujem na projekte zvanom Sočka. Stredoškolská odborná činnosť. Teoretickú časť mám úspešne za sebou, na tú praktickú budem potrebovať vaše názory, preto sa spoločne poďme pozrieť do ulic, čo si o tom myslíte vy. Myslíte si, že LGBT identita je choroba? Nie. Na to nechcem odpovedať, lebo by som vám veľmi blbo odpovedala. Myslím si to. Váš názor je dôležitý. Ja si myslím, že to je to hlúposť. To nie je to choroba. proti prírode. To nie je choroba, to je nevedieť už čo od rozkoše a nesprávna výchova. No není choroba, ale to nemám rád. Nie. Nie. Veľmi ťažko na to odpovedať jednoznačne. Ale je to súčasť života, ja to tak beriem, že je to súčasť... Takže áno alebo nie? Tak je to choroba. No a ako definujete chorobu? Choroba, niečo, čo vás stiaží, čo je spojené s bolesťou a utrpením. Nie, akože neťaží ani žiadna. To neviem povedať, či choroba. Myslíte si, že LGBT identita je choroba? Áno. Nie. Nie. No záleží, že čo až všetko sa do toho ráta. Ale ako tak vo všeobecnosti nie. Nie. Nie je. Asi nie. Je to duševné onemocnenie? Nie, to by malo byť akože tá korona a toto, také dačo. Podporujete práva LGBT ľudí? Tak vyslovene, že nie, ale nemám problém. Podľa toho, jaké? Nie. Hej, áno. Áno. Tak všeobecne práva treba nejak mať pod kontrolou, aby viac mali ľudské práva, jak skupinové, politické a ideologické a neviem. Neviem. Podporujete práva LGBT ľudí? Záleží. Akože takéto LGB možno, hej, ale už ďalej asi ani nie. Ako, záleží to na každom človeku podľa toho, ako sa správa a ako to vlastne tlačí na spoločnosť. Asi áno. No, práve že nie. Nemám na to až taký názor, lebo nepoznám tak ľudí až tak veľmi s to akože zameraním, ale akože nemám s tým problém. Ja rešpektujem ľudí, ale veľmi akože nemusím. Takže nepodporujete, ale akceptujete ľudí v spoločnosti? Áno. A akceptujete ich v spoločnosti? Áno. Tak, áno. Nepodporujem. Ja ako rozumiem, že niekto je lesba, niekto je gej, to áno. Ale že robiť tretie záchody a robiť, ja neviem, cítiť To sa je ako značné. pes, alebo čo si to už... Akceptujem. Áno. Áno. Isté, že. Ináč som nestranný a záleží na človeku, že jak sa orientoval alebo jak je orientovaný. To podľa správania. Keď nechodí na obojku jak pes, jak dilino. Akceptujem. Áno. Áno. To ani nechápu. Myslíte si, že by LGBT komunita mala byť chránená pred diskrimináciou? Viete, na to sa mi ťažko odpovedať, lebo už sa mi v živote stalo, že ľudia, ktorí boli negatívne diskriminovaní, keď sa im veľmi hovorilo, že vy máte práva a nemali by ste a tak ďalej, tak viete, vždy je riziko, že sa prejde z jedného extrému do druhého extrému. A jeden extrém je, keď sa im potlačajú práva a druhý extrém je, keď vlastne vznikne podmienka, že neviem, riaditeľ školy musí byť veľmi tolerantný k LGBT, alebo priamo z nej. Viete, je veľmi ťažko nájsť tú hranicu vyváženosti. To znamená, ja s tým nemám žiadny problém, Áno, ďakujem. sa tomu nevenujem. Viete, akože Áno. to je úplne normálnu vec. Áno. Hej. Čiže ani nezvýhodňovať, ani... A vedeli by ste odkujem? Mal byť jeden z nás, rovno. Áno. Samozrejme. A sú diskriminovaní? No akože bytí a zabíjaní a takto. No neviem o tom, že by boli zabíjani. Chránení pred diskrimináciou, však oni diskriminujú nás. Akým spôsobom? No to... Chodím ja šaškovať na ulicu, vyzliekať sa do náha a tak ďalej a sexovať na chodníky? Nechodím. Proste vyvesovanie tých duhových vlajok a tieto blbosti, duhové pochody. Takže to už je cez. To už je cez. To už je cez. A váš názor je, že keby to nerobili, mali by ste väčšiu toleranciu voči ním?
Určite. No ale nevedia. Keby to tak neprezentovali na verejnosti. No, určite. Neviem. Tak ak sa nechovajú tak, že si to zaslúžia byť diskriminovaní, tak áno. Podľa vás je to aké správanie, že tak zaslúžia? Tak proste, ak to veľmi nepresadzujú svoje názory druhým. Prezentujú, agitujú na verejnosti. Nenútia iných. Ako presne, nech nikto netlačí silno a... A bolo by to v pohode. Áno. Áno, však mala by. Tak určite to nie je príjemné ľuďom, ktorí tam akože patria, že sú diskriminovaní, ale podľa mňa akože mohlo by byť niečo také, že by ich to nejak ochránilo, že by im nemohli napríklad, že im neslušne písať alebo proste niečo také na sociálnych sieťach, takže asi áno. Asi tak. No to nie. Prečo nie? Však aj tu po meste vidno, že sa vodia za ruky. A myslíte si, že táto téma by mala byť ukazovaná deťom v školách? Po nejakých aspoň vyšších, jak 10 rokov, tak možno jo. Áno. Za mňa áno, ako že aby sa o tom vedel, aby sa o tom diskutovalo, že proste nie je to tabu. To v nejakej miere, menšej. Pre študentov známa, ale pre deti nie. Nie. Nie mladším deťom, ale už v druhom ročníku, tak, na druhom stupni, tak od 8. ročníka môže byť. Záleží podľa mňa na tom, ako. Tak určite áno, aby vedeli, že čo to je vlastne. Lebo tým, že oni vyrastajú v dobe, aký vyrastajú, tak to bude viac a viac, tak podľa mňa by sa mali o tom učiť a urobiť sa o tom vlastný názor. Myslíte si, že by LGBT ľudia mali byť v náboženstve prijatí? Myslím si, že áno. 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 Ohľadom toho neviem. To a všetko od správania podľa mňa, keď sú normálni, tak prečo nie? Áno, tiež sú to len ľudia a tiež môžu veriť v Boha, nevyberajú si to, že ako to je. Áno, samozrejme, mali by byť všade prijatí. Podľa mňa náboženstvo má nejaké vlastné pravidlá, alebo takto, že asi skôr nie. No asi nie, lebo... No nie. Myslíte si, že ľudí z LGBT komunity odstrkujú zo spoločnosti mladá alebo stará generácia? No, to sa tak jednoznačne nedá povedať, podľa mňa. Viete, tak niektorí hovoria, že penzisti sú tolerantní a mladí sú netolerantní, len potom by ma veľmi zaujímalo, kedy sa to mení. Presne o polnoci človek celý život je drzý a keď sa stane penzista milí. Čiže je to v tej skupine aj v tej, ale A čo také viac vyvážené? Pocit mám, že skôr sú tolerantní mladí. Skôr si myslím, že v mladej skupine nájdeme viac tolerantných, jak staršie skupine. Staršia. A prečo je to tak? Tak podľa mňa, lebo vtedy sa vedeli viac skrývať. Nikto ich neodstrkuje, to je umelo vytvorené, to je kričanie do neba. Tak záleží po mňa od človeka, ale asi starší. Obidve. Staršia odsudzuje viac. Mladšia to ešte toleruje, ale najradšej by bolo k tomu, keď žijú takýmto na hromadke spolu, dvaja rovnakí. Starou, jednoznačne. Stará generácia, ja som stará generácia, by to nie. Stále to bolo, ale nie. Robilo sa pochody. Toto neuznávam. Pochody nie. Nie. Takže vlastne bolo by lepšie, keby nerobili pochody a nejako sa neprezentovali spoločnosti. Tak, jak bolo to predtým. A ja mám kamarátov, čo takisto sú, ale vieme o nich, ale nie. Neprezentujú sa, neagitujú sa. Skôr staršou, keďže mladšia to asi berie tak, že je to už bežná súčasť. Ale samozrejme aj v tej mladšej sa nájdú proste ľudia, ktorí opovrhujú ostatnými. Tak starší ľudia. Asi skôr staršou ako to mladšou. Staršou určite. Podporujete zrušenie zákonov, ktoré kriminalizujú LGBT správanie? Akože to je, nesmie sa kriminalizovať, že niekto je, ja neviem, Slovák, Maďar, LGBT, ja neviem, položena, žena a tak ďalej. Tak je to osobnosť. Viac menej mi to je jedno. Ja ťažko povedať. Áno. Tak asi nie úplne zrušiť, lebo to je vlastne ich voľba, že či tam patria alebo nie. To asi každý osobný názor. A myslíte si, že by mali byť tolerovaní vládou? No, vláda má tolerovať všetky podmnožiny alebo podskupiny, lebo vlastne keď ste v menšine, tak potrebujete určitú ochranu. V tom zmysle, že tá väčšina môže na vás vybehnúť, hej? No, podporovaná. Jak sa to zobere, hej? Alebo dvaja páni idú adoptovať decko, tak už potom to je také kus. Za to som, áno. To už vedia to tí, najvyšší. Myslíte si, že je sexuálna orientácia voliteľná? Nie. No nemala by byť, jasné, že nie. To je dané prírodou. Nie. Nie. Takže podľa vás je sexuálna orientácia voliteľná? No áno. Akože by som radšej bola za to, keby bol menej LGBTI, ale
ale... Je to no. proste zlé. Hej. To je proste chore od nastala nejaká porucha psychická alebo niečo v rodine. Každý vyrastáme inač. Hej. Takže nastane tam nejaká porucha alebo dačo. Patrite do LGBT skupiny? Áno. Áno. Nie. Áno. Nie. Nie. Vybral som si túto tému s cieľom pomôcť tým, ktorí sa už od základnej školy stotožňujú s inou sexuálnou orientáciou. A preto by som navrhol, aby tak, ako sa v školách hovorilo o sexuálnej výchove, by bola zakomponovaná aj téma sexuálna orientácia. Ako to prijať, ako predísť šikane, ako sa brániť a podobne. V mojej práci som si vytýčil dva hlavné ciele. Prvý cieľ, či je LGBT skupina odstrkovaná od spoločnosti mladšou alebo staršou generáciou. Názormi sme zistili, že staršia generácia túto skupinu opovrhuje výraznejšie ako tá mladšia. Druhý cieľ spočíval vo vyvrátení, či je LGBT identita choroba. Už v roku 1973 bola ako diagnóza vyňatá z diagnosticko-štatistického manuálu duševných porúch 2 na základe žiadosti Americkej psychiatrickej asociácie, ktorá toto rozhodnutie zdôvodnila tým, že byť gay, lesba či bisexuálny človek samo o sebe neznamená zhoršenie úsudku, psychickej stability či akýchkoľvek spôsobilostí či schopností. Medzinárodnou zdravotníckou organizáciou WHO bola vyradená zo zoznamu chorôb z medzinárodnej klasifikácie chorôb v roku 1992 a teda nie je psychickou poruchou, ale je považovaná za normálny a zdravý variant orientácie. Väčšina psychológov a ľudí z odbornej obce sa zhoduje, že sexuálna orientácia sa formuje pred narodením alebo v ranej fáze ľudského života, čiže sexualitu nie je možné vedomo ovládať či meniť. Je to daná súčasť identity človeka. Otázku, či sú súčasťou LGBT skupiny, odpovedali takto. Áno, na 11%, s tým, že 3% z nich sa identifikovali ako homosexuáli. Na 1% zasa ako lesby. Za bisexuálnych ľudí sa považovalo 14% opýtaných. Transsexuáli sa objavili v 1%. Inak orientovaní ľudia dosiahli 5% z opýtaných. 65% opýtaných nevpadá do tejto skupiny. 90 ľudí sa zúčastnilo mojej ankety. Každý jeden názor som percentuálne zapísal a zaznamenal do grafu. Na otázku, či je LGBT identita choroba, odpovedalo na 16% áno a 84% nie. Na otázku, či podporujú práva LGBT ľudí, odpovedalo áno na 70% a nie na 30%. Akceptácia tejto skupiny v spoločnosti bola prijatá na 84%, neprijatá na 16%. Na otázku, či by táto skupina mala byť chránená pred diskrimináciou, opýtaní odpovedali na 72% áno a na 28% nie. Je sexuálna orientácia voliteľná? Na 32% odpovedali áno, na 68% odpovedali nie. Je LGBT skupina odstrkovaná mladšou alebo staršou generáciou? Mladšou generáciou je odstrkovaná na 21%, staršou na 79%. Mali by byť v náboženstve prijatí? 61% opýtaných si myslí, že by mali byť. 39% opýtaných sú opačného názoru. Na otázku, či je opýtaný homofób, odpovedalo na 9% áno, nie na 40% a zvyšných 51% opýtaných sú toho názoru, že ak by to tak veľmi nepropagovali, nemuseli by s nimi mať žiaden problém. Na otázku, či podporujú zrušenie zákonov, ktoré kriminalizujú LGBT správanie, opýtaní odpovedali na 70% kladne a 27% záporne. Mala by byť LGBT diskusia propagovaná v školách. 47% opýtaných si myslí, že áno, 52% že nie. Mala by byť podporovaná vládou, 56% opýtaných tvrdia, že by mala byť, 44% zasa, že nie.